Egyptské pyramídy. Vysuté záhrady princeznej Semiramis v Babylóne. Mohutná Fejdiova socha Dia. Artemidin chrám v Efeze. Rhodský kolos. Mauzoleum v Halikarnase. A maják na Alexandrijskom ostrove Faros. Áno, sedem divov sveta, tak, ako ich pomenoval antický svet. Naša civilizácia príliš roztiahla svoje krídla. A tak nás už veľkosť stavieb neveľmi ohromí. Hľadáme divy inde. Sú často nenápadnejšie ako pyramídy. Sú viac v tom, čo okolo seba poznávame, než v tom, čo okolo seba vytvárame. Preto kladieme našim súčasníkom otázku. Čo dnes považujete za sedem divov? Dobrý večer. Ako vidíte, sme v hľadisku štúdia S. Predstavenie sa nekoná. Sme tu úplne sami. A budeme hovoriť o siedmých divoch. Ak mám byť úprimný, tak pre mňa osobne najobdivúhodnejším zo všetkých divov sveta je práve... Ešte nie, nie. Nedaj sa rušiť. To sú obdivovateľky alebo ošetrovateľky. No nechajme to. Tak ešte raz. Sme v štúdiu S, sme tu sami dvaja, dnes sa nehrá, budeme hovoriť o siedmých divoch sveta. Pre mňa jedným z najobdivuhodnejších divov je práve Julius Satinský. No nehnevaj sa, čo je na mne obdivuhodné? Všetko. Obdivuhodné je napríklad aj to, čo o tebe tvrdí Labuda, že nemávaš pri sebe hotovosť a napriek tomu si vždy užiješ. Ale to nie je vôbec pravda. To vždy mám pri sebe hotovosť, ja to nosím takto za trakmi. Išto, pozri sa. Aha, ukáž na kameru našu... Už novú, okolkovanú. 500 korunáčku, hej. Nie, nie, tak snáď pravda je tá, že nemám pamäť. Pamäť to nemám, to je pravda. No dobré, ale pokiaľ má pamäť neklame, ty si herec, tak ako je možné, že nemáš pamäť? Som, veď práve to je ten husársky kúsok. Byť hercom s pamäťou, tak to nie je nič, ale byť hercom bez pamäte a celý život sa tým živiť. Však ja som jeden z mála na zemeguli, ktorý chodí po tom javisku a vlastne ani nevie, čo hovorí. No, nie, si sám. Áno, to si ma potešil, nie? Ale pamäť. Pamäť to je jeden z divov sveta. O čom sme to hovorili? Práve o tých divoch. Mojich sedem divov sa volá. Sedem skrátka divov. Sedem, áno. Sedem trpaslíkov sa vracalo z práce zo strieborných baní. A doma ich čakala Snehulienka. A tých sedem trpaslíkov spievajúci... Prepáč, že ťa ruším, ale ide o sedem divov. Mojich sedem divov. Áno. Tvojich sedem divov? Nie mojich, tvojich sedem divov. A prečo hovoríš tvojich sedem divov? No, to sa tak volá celé. Mojich sedem divov, ale je to tvojich sedem. Takže k tomu prvému. Áno, tak to môžeme zostať pri téme. To je... Pamäť. Áno, pamäť. Mm-hmm. Pamäť to je... Ľudská pamäť to je podľa mňa jeden zo siedmých divov sveta. Mm-hmm. Ľudská pamäť, teda, lebo zvieratá ľudská nemajú. Nie? Zvieratá nemajú pamäť. Čo myslíš, taký pes, že má pamäť? Však toho vrhne matka... Súka sa volá. Súka sa volá. No vidíš, a vrhne ho a on už nepozná tú svoju matku. Má plno súrodencov, tie šteniatá. Oni sa navzájom vôbec nepoznajú. Si myslíš, že taký pes môže posielať PF-ko na nový rok? Nemôže, komu? On nemá ani adresu. Nie, nie, nie. To je... Jedine človek je taký dokonalý, že má pamäť. O čom som to hovoril? No, stále ide o tých mojich sedem divov sveta. Ja aj počítače. To ti je... Nie, počítače, pamäť. No čo sa so mnou hádaš? Čo mi skáčeš do reči? Ty si myslíš, že počítač nemá pamäť? Však počítač má pamäť. Ja keď som sa to prvý raz dozvedel, ja som z toho bol celý odvalený. Čo? Počítač má pamäť. Ty si ja to... nemám počítač. Nie? Aha. A nielen počítač, teraz už svoj za počítač. Telefón má pamäť. Telefón si zapamätá 10, 50, 100 čísiel.
Aj traktory vraj majú pamäť. Aby vedeli, kedy majú orať. No zrejme, sedliak ho nasmeruje a on vo štvrtok začne orať ten traktor a sedliak už len kontroluje, či orie na jeho roli, alebo aby neporal náhodou susednú, ten sedliak. Aj bomba má pamäť. Kukučinová ulica 13, toľkého a toľkého, bum, bádzaj po Kukučinovej ulici. No, pamäť to je sieť... Neskáž mi do reči, prosím. Nie, ja som nič nehovoril. No, vidíš, aký je človek nedokonalý. Ja som si myslel, že si vyskočil do reči. A to nie je pravda. Nie, podľa mňa najmenej 6 divov sveta je tu, v ľudskej hlave. Už neviem, či som to dobre pochopil, ale ak sa nemýlim, tvojim prvým divom je pamäť, hej? Nemýlim sa, priateľu. Ano. Pamäť, takže áno. A som si to zapamätal. A ďalší? Vôňa. Vôňa? Vôňa, ako taká, vôňa. No tak, nechcem byť osobný, prepáč, ale bol by som u teba skôr očakával. Ja viem, čo chceš povedať, zápach. Áno, keby sme boli v ruskej televízii, tak by si musel povedať zápach. Pretože Rusi to majú opačne. Oni, u nich je slovo vôňa, sa hovorí zápach. Áno. A zápach sa hovorí vôňa. Voka nemajú. No ale vzhľadom na to, že sme zatiaľ v našej televízii, tak druhý div vôňa. Áno, lebo zápach to nie je div. To nie je div. To nie je div. Realita. Po tých revolúciách, vojnách, čo sme zažili, prevratoch, to je realita. Ale vôňa, vôňa to je div, to je... Ja od malička mám rád všelijaké vône. Však prečo vlastne človek vymýšľa parfümy? Prečo? Prečo? Lebo smrdí, nie? No počkaj, neskáč mi do rečí. To je rečnická otázka. Tak, prečo? Pardon. Prečo? Lebo sa chce vyrovnať prírode. Všetkým tým vôňam. Preto si vymýšľa vône, vymýšľa básne o nich. Ja na rozdiel od teba som vzdelaný. Ja som čítal čínsku poéziu v mladosti. V origináli? Tak až taký vzdelaný nie som. To by som sa zbláznil z toho. Ale čítal som, bohužiaľ, nepamätám sa, ako sa volá ten čínsky básnik. Pretože nemáš pamäť. Áno, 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 áno. Starý čínsky básnik, to bol v starej čínskej dynastii. Ja Kung Pao? Nie. Nie, nie. Kung Pao to je, myslím, Čiapka, alebo čo, pokiaľ ma pamäť neklame. Kung Heu je čestné slovo. Kung Heu. Ale čítal som báseň, tá sa volala Vôňa. Bolo to o mladíkovi, ten mladík sa volal Kuang Fu Pit. To sa pamätám. Áno. Aj meno dedinky si pamätám, Chien Tik. A v tej dedinke Chien Tik, jeho otec bol mandarín, mali veľký majetok, mali krásnu kvetinovú záhradu. Mandaríni čínsky, to boli veľmi bohatí ľudia. To bolo niečo takého ako u nás kulaci. No, ale jeden mandarín je niekoľko kulakov. Tak to ti môžem povedať presne, to mám zo slovníka. Jeden mandarín je 14 kulakov. Uh-huh. To je viac ako tucet kulakov, si predstav. Jeden mandarín. A má len jeden vrkoč, oni nosili vrkoče. Ináč mali hlavu vyholenú, mandaríni. Nosil vrkoč, ten jeho otec, teda toho mladíka. Ale vráťme sa k téme. Ten... Áno, mandarín. Počítače. Vlastne počítače to už boli. Mandarín, áno. Tak mandarín mal ženu, mačke, do mandarinky to netáhajme. Nie, mandarín, vôňa. Báseň vôňa. Tá bola o tom, že ten mladík, mandarínov syn, oni mali krásnu kvetinovú záhradu a mali v nej bazén, kde sa kúpavali. To vy nepoznáte tam, odkiaľ si odzvolená. Mali ste bazén? Nie, my sme nemali bazén. No vidíš, ale oni tí mandaríni mali a v tom bazéne sa kúpavali a jeho syn prišiel na to, že mu raz nad ránom vypustil vodu z toho bazéna tomu svojmu otcovi a bambusovou rúrou, pretože v Číne elektrina, všetko ide cez bambus, tak tou bambusovou rúrou napustil do toho bazéna vône s kvetov, čo tam mali na záhrade. To znamená orgová. Pestrú zmesku. Fialky. Áno. Aj náš luteránsky farár jeden mal takú zmesku. A vlastne to bolo v súde. To je niečo iné. Počkaj, to je iné. Pardon. Nie, poézia vôňa, bazén a on tam púšťal orgován, fialky, púpavy, rúže. Púpavy nevoňajú. Ale nevyprávaj, to som ani nevedel. Púpavy nevoňajú. Musím povedať doma, vidíš. A to znamená, že keď ich napustil ten bazén, tú vôňu, so svojou milou sa tam nad ránom v tej vôni
kúpali. To je poetické. Nehovor. Vôňu ja považujem za druhý najväčší div sveta. Ešte nie. No, pekne to pokračuje. Na mňa sa dívaj. To boli dva divy zatiaľ. Dva divy. Ale aj dve divy. Pamäť, vôňa. Ktorý je tvoj tretí div? Lož. Prosím? Lož. To ja považujem za div sveta, pretože to je rozkoš. Prepáč, ale nemal si na mysli súlož? Nie. To nie je div. Súlož to nie je div. Tak, pardon. Ale lož. To umenie klamať. Tá žiadza po klamaní. Áno, žiadza. Žiadza po klamaní, ktorá človeka opantá len čo príde na svet. Ľudia majú radšej lož ako pravdu. Radšej majú legendu ako pravdu. To je vlastne, ja som to pochopil, keď som čítal esej Angličana Oscara Wilda, ktorú... To skvela čítaš. Aj to cítim trošku. Vo väzení napísal takú esej Umenie klamať sa to volá. To bolo v súvislosti s impresionistami, to tebe nič nehovorí. Ale ako impresionisti naučili zrazu človeka dívať sa na svet vlastne cez také klamné oči, zúžiť oči. Ich očami. Ich impresionistickými očami, áno. Keď zúžiš oči večer, tak vidíš ako impresionista. No ale nemôžeš poprieť napriek tomu všetkému, že pravda víťazí. Áno. Raz tak za 3000, 4000 rokov pravda zvíťazí na chvíľku. Všetci sa veľmi tešia. Však aj teraz prednedávnom pápež podpísal, že ten Galileo Galilei mal pravdu a že Zem sa predsa krúti. Áno. Áno, všetci sa potešili. No ale ľudia majú radšej lož. Vieš, tú rozkoš sklamania. Ja sa pamätám na môjho otca. To sa pamätám. To bol veľký klamár. Ale teda ako klamal z plezíru. On mal z toho potešenie. On napríklad celý život tvrdil celej rodine, že u nich v Senci zo Seneckého jazera raz vylovili rybu, ktorá spievala po maďarsky na hlas Čakeť kišlán van világon. S tým hákom. A že aj to dospievala celé, no bodaj by nie. Však. Škoda, že nevylovili ešte druhu, ktorá by to prekladala do slovenčiny. No. A už chudák, teda daj mu pán Boh, vieš, to Slav už bol na smrteľnej posteli a my sme stále do ňo, tato, ale s tou rybou si klamal. A on nie. A predsa spievala, hovoril. Áno. Áno. Však, alebo tu máš toho Erika Honeckera. No. Zubatá mu stojí aj s kosou tam niekde v Čile za smrteľnou postelou a on furt vidí, že komunisti sú dobrí. O našich ani nehovorí. Takže... Lož. Lož je môj veľký div sveta. A sme pri ďalšom tvojom dive. Či uhádneš poradí ktorom? Štvrtý? Výborne. Tvoj štvrtý div je? Skepsa. Skepsa? Skepsa. Ako životný pocit. Skepsa ako hybná páka vývoja, pokroku, vedy, techniky, rozumu ľudského. Skepsa, zdravá skepsa. A tu ti... To je niečo takého, čo potrebujú všetci. A pritom to nemajú. Preto je to div. To majú len skeptici. No. Mm-hmm. A tak ja napríklad pozorujem teba celý život, však? Áno. A ako človek, pravda, je to v poriadku, tak si Slovák, flegmatik, ale to tvoje dielo, no, čo sa týka tvojho diela, som skeptický. Myslíš, že neprežije? Nie. Ani kúsok? Obávam sa, že nie. Aspoň jeden textík? Nie. Ani pes po nich neštekne. Po tom tvojom diele. Nie, skepsa, to je niečo, čo dodá aj škodoradosti človeku, vieš? Samozrejme. Pozri sa, určite to poznáš, že ideš napríklad trolejbusom a zrazu zacítiš v tom trolejbuse skepsu. Nie, zatiaľ také neurčité nutkanie. Ach tak, áno. A. Taký tlak. Áno, ale si povieš si, no však ešte počkám tie tri zastávky, prídem domov. Áno. Ale potom zrazu ťa
pochytí jakási skepsa, ano, a vystúpiš radšej hneď na nasledujúcej zastávke. Aha. No? A tým sa zachrániš. Nechcem domyslieť, čo všetko by sa mohlo stať, keby sa ťa nezmocnila skepsa. Áno, to je pravda. A pritom, vieš, skepsa má tú výhodu, že nikto ti ju nemôže vziať. Uh-huh. Lebo, no tak môžu ti vziať lúky, les, polia, ale skepsu kto ti vezme? Optikovi môžu zobrať optiku. Ale skeptikovi skepsu. No ale predsa len, povedz mi, čo ťa najviac na tej skepse tak udivuje? No to, že to potrebujú všetci filozofovia. Všetci to potrebujú k tomu, aby dačo vymysleli. Ty si myslíš, že by vznikli kompútre, alebo marxizmus, alebo elektrina, keby sa ten Edison skepticky nebol zahľadel na tú, na ten drvotík, až potom sa rozžiaril. Lebo premohla skepsa. A myslíš? No samozrejme. Ja si myslím, že ho tam skôr premohla nejaká taká vášeň, alebo optimizmus. Nie. Skepsa. Skepsa to je jeden z divov sveta, alebo skepsa. Však už Erasmus Rotterdamský po svojom diele Chvála bláznostva, ktoré vyšlo v 1511. Áno, ja viem, že si veľmi sčítaný, takže zostaňme pri tom, že štvrtým divom nášho hostia je skepsa. No tak doteraz to bola vôňa, skepsa, samé abstraktné divy. Vôňu síce cítiť, ale skepsu ani zaňuchať nemôžeš. Sú to skrátka také neuchopiteľné veci. Nejaký taký div nemáš, ktorý by bol rukolapný. Mám. Viem, na čo myslíš. Ano. Asociácia. Máš na mysli asociáciu slovenských vojakov? Nie. Ja mám na mysli asociáciu, asociačnú schopnosť človeka navodiť si duševným zrakom, naevokovať, ako sa cudzím slovom hovorí, nejakú vôňu, ano, alebo nejaký zážitok, spomienku, alebo nejaké prostredie. Áno, evokovať. Evokovať. Ako si kedysi hovoril, však cez vojnu evokovali celé rodiny. Presne tak, áno, tak som to hovoril, áno. Asociačná schopnosť, to je podľa mňa veľký div sveta, pretože sedíš na záhorí, dívaš sa pred seba a vidíš Liptovský svätý Mikuláš. No dobré, ale to je Fatamorgána. Nie, to sa mýliš. Fatamorgána je niečo iné. Fatamorgána, to je vlastne úplný odraz, opačný odraz svetla na hranici horúceho a studeného vzduchu. To vidíš, že keď ideš po diaľnici v horúcom lete, že sa tá diaľnica tak trasie. Od strachu, že ide to okolo. Je to práve, že to je tá fatamorgána. Ale toto je niečo iné. Človek má asociačnú schopnosť napríklad ťažko aj... Ťažko sa to vyslovuje. Asociačnú schopnosť aj čuchovú napríklad. Tu naširoko, ďaleko, pokiaľ viem, nielenže nepredávajú kukuricu, ale ani nie je nejaká kukurica. A ja si dokážem naevokovať vôňu kukurice, ba dokonca aj jej chuť. Mm-hmm. Ja cítim niečo celkom iné. Dokonca keby si mi dal kus drievka, tak ja sa vžijem do toho, že je to kukurica a zacítim aj šťavu z tej kukurice. Pretože mám asociačnú schopnosť. Vidieť svojim duševným zrakom veci tak, ako si to želáš. Ako si, napríklad zdá sa mi, že vidím, kde v oku mojej duše. To som vymyslel ja. Nie, Shakespeare. No, áno. Mohol to vymysliť. No ale to chcem povedať, že napríklad už malé deti v škole furt sú duchom niekde inde. Veď je to prirodzené. Ano. Pretože už majú tú asociačnú schopnosť. Je matematika, učiteľka hovorí, Miško, kam sa to dívaš von oknom? Je matematika. Mm-hmm. No tak kde si, Miško? Lebo má asociačnú schopnosť a vidí svojim duševným zrakom niečo, čo ostatní nevidia. Je vo svojom vlastnom svete. Áno, áno. Tak to je to. Že, alebo napríklad, čo ja viem, na čom by som to demonštroval. Nie. No, napríklad, tuto teraz prešli okolo dve dievčatá. Áno, úplne oblečené. A ja som ich svojím duševným zrakom videl bez sukní vyzlečené. Prepáč, ale ja som ich tiež videl vyzlečené. Tie dve? Ja som videl štyri, ale to je moja súkromná vec. No, ale tak aj ty si umelec, pravda? Ako umelec máš určité asociačné schopnosti, takže si mohol svojím duševným zrakom
vidieť to, čo ty. Mm-hmm. Páni, dovolíte, ja neviem, ako je to možné, ale ja som ich videl vyzlečené. No určite, určite, veď kameraman je tiež svojím spôsobom tvorivý umelec. A je to tiež len človek. No a teda má svoj duševný zrak a prv či neskôr mu tiež, no jedným slovom, asociačná schopnosť je môj ďalší div sveta. Asociačná schopnosť, ako sme videli, je veľmi pekná vec, ale hádam, vraťme sa na zem a poďme k tým siedmým divom. Prosím, prosím, ja som ochotný, mne stačí naznačiť, pravda, ja to zvrtnem aj o 180 stupňov, ja som intelektuál, ja mám neustály strach. Takže strach je tvoj šiestý div? Nie, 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 strach nie je div, strach. Strach to je stav. No dobre, ale tak mi povedz nejaký už taký konkrétny div. Prax. Prax vo všetkom. Ako taká? Ako taká. To je úžasný div sveta. Prax. Mať v niečom prax. To človek zbadá až vtedy, keď potrebuje tú prax a zrazu ju nemá. To je podobné ako s matkou alebo vzduchom. Mm-hmm. Keď sa človek začne dusiť, až vtedy uvidí, že má prax. No, keď sa človek zamiluje a nemá v tom prax, pokiaľ nie si zamilovaný, tak nepotrebuješ tú prax. Alebo teraz povedzme táto naša situácia. Tak my zrazu zisťujeme, že nemáme prax v prosperite. Do ktorej sa rútime. No my sa rútime, náš štát sa rúti obrovskou rýchlosťou do prosperity. Snáď do Vianoc, možno že do Nového roku, to bude prosperita. No dobre, ale nájde nás nepripravených, nepraktických, bez praxe. My by sme už teraz mali začať nacvičovať život v prosperite. To znamená cylindre, fraky na úbočí, pekne dolu grúňom, cigárko. Áno, áno, tak ako sa to v prosperite patrí. No. Ty tiež nemáš prax v prosperite zatiaľ, nie, nie. Ale v iných veciach áno. Napríklad myslím si, že pokiaľ ide o jedlo, tam máš stolovanie, samozrejme. Ja ovládam stolovanie, francúzske stolovanie, ruské stolovanie s tou harmonikou, pravda. Aj v bufete takto na stojaka si dám nejaký ten šalátik. A máš prax aj v hovorenom slove. To si uhádol, presne. Hovorené slovo. Odkedy som sa naučil hovoriť, tak odvtedy, ne, chcel som povedať, že táram dve na tri, ale to je sila zvyku. Nie, odvtedy hovorím, ľudia ma počúvajú, tak je otázne, pravda, že tí, čo ma počúvajú, či tiež nepotrebujú prax. Áno, a vieš v čom? V trpezlivosti. Ja som si to teraz uvedomil, pretože počúvať dlhší čas takého, ako by som to povedal, takého rozhľadeného človeka, ako si ty, tak na to treba sakramentskú prax v trpezlivosti. No tak čo všetko sme už spomínali? Pamätáš sa? Nepamätám. No, pamäť. Ale čo? Potom skepsu. Áno. Vôňa. Lož. Lož. Asociačná schopnosť. To bolo. Prax. Ale všetko nehmatateľné, nekonkrétne veci. Ja by som bol rád, keby si aspoň na záver povedal jeden div, ktorý je celkom rukolapný, ktorý sa dá chytiť alebo zjesť. Tak ja by som to aj povedal, ale ja sa to hanbím povedať. Ale čo sa máš čo hanbiť, veď sme v televízii, keby niečo to vystrihneme. Pokojne skoč do toho, ako do studenej vody. No tak ja to teda poviem, ale nech zažmúria oči. No, milí televízni diváci, prosím vás, nedívajte sa chvíľu. Tak ja to teda poviem. Pančuchový pás. Záznam beží, nech sa pážiš. Väčšinu divov sveta, napríklad guláš, vitamín C, písmena E a Y, vymysleli Maďari. Česi vymysleli huspeninu, Ř, menovú odluku, ako aj predanú nevestu. Nemci knihtlač, Rusi nihilizmus a Španieli španielskú stenu a španielských vtáčikov. Francúzi francúzske zemiaky a Rumuni kolozsvárskú kapustu. Svetová veda má všetky vynálezy zaznamenané, ale k autorstvu pančuchového pásu sa napriek výzvam UNESCO nechce nikto priznať.
A pritom sami vidíte, vážení televízni diváci, že nejde o maličkosť. Ide o siedmy div sveta, ktorý vyvolal revolučný zvrat v názoroch na určité partie ženského tela, na určité životné zlomy a peripétie. Každý súdny znalec, každý súdny gymnazista, vysokoškolák, ale aj menej vzdelaní muži mi dajú za pravdu, že pančuchové nohavičky, tzv. Pančucháče, sú v porovnaní s pančuchovými pásmi niečo ako margarín proti maslu, niečo, čo odvádza pozornosť a vyvoláva skepsu. Pančuchový pás, ktorý pravdepodobne vymysleli na Orave, vyvoláva v človeku optimizmus a zdravú nádej. Kiež by nám tá nádej vydržala, kiež by pančuchový pás bez debaty siedmy div sveta vydržal v ženskej móde na veky vekov. Amen. Tak toto asi bude vyzerať v prosperite. Dovidenia pri ďalších divoch.